Nemecko po skončení druhej svetovej vojny nebolo denacifikované. Vieme, že vtedajší spojenci si ho rozdelili na sféry vplyvu. Západ nacistov vedome u seba chránil. Spojené štáty americké výrazne využívali bývalých nacistov, vedcov a generálov na získanie čo najširších poznatkov s cieľom prípravy na nové vojny. V Amerike pôvodne Nemec spolu s inými hitlerovskými vedcami Robert Oppenheimer vyvinul prvé atomové bomby, ktoré demonštratívne zhodili USA na civilné obyvateľstvo japonských miest Hirošimu a Nagasaki. V niektorých mestách v Nemecku opäť vidíme nacistické symboly. Faklové pochody v Estónsku, Litve, Kanade a v iných štátoch. Ale svet sa mení. My sa nedá vrátiť. Registrujeme nové a nové spoločné svetové infraštruktúrne projekty, nové pomery v Afrike a výraznú technologickú, vedeckú a intelektuálnu prevahu novovznikajúceho sveta, najmä štátov BRICS, ktorých je už okolo 20. A záujem o spoluprácu ostatných štátov stále rastie a rastie. Pozitívny prvok registrujeme.